Asi sme našli vášho brata. Má informácie o vražde chlapca v 95. Pred rokmi zostali nepotrestané. Skočila cez palubu. Bola známa ako loď samovrahov. Ale teraz... Vyzerá skôr ako loď vrahov. Pravda konečne vypláva na povrch. Čo sa stalo? Vyšetrujeme vraždu Nasha Simpsona. Utekal pred niečím? Priveďte obžalovaného. Čaká ho 20 rokov až do živote. Mohli ste mať len jeden dôvod. Vám sa to nepáčilo. Sledujte Odložený prípad. V pondelok až piatok o 15:00 na Markíza Krimi.